pozíciu, spadnem na svoj ľavý bok. Pravá noha na panvu, šlipnem sa. Triple pozícia. Čo budem teraz chcieť je, ideme prípravný drill na to, do budúcna sa budeme učiť aj iné techniky, ale toto je taká klasická old school jiu-jitsu technika, ktorá mali by ste to poznať. Pôjdeme vlastne z tejto pozície armbar. Natiahnem ruku, pravou rukou tu natiahnem, ľavá noha sa snaží byť čo najvyššie, pravá noha pôjde okolo a hamstringom ho zatlačím nadol. Skončím v tejto pozícii, chytím ruku, pety čo najbližšie, ruka opretá o hrudník. Dôležité je, aby on ukazoval jednotku, pamätajte, väčšina z vás to pozná, tí, čo to nepoznajú, to teraz poznajú. Palec je preto hore, aby ten laket bol vytočený tak, že ho dokážem ukončiť ľahko, chytím, pán dvíham. Klepet. Dôležité je to, že rameno je fixované ramenným klubom, ja fixujem ruku obidvoma rukami, panva je niekto, ktorý láme tú ruku. Dobre, takže ešte raz. Sme tu, chytím si pozíciu, zabodem dýku, chytím si ruku. Spadnem na svoj ľavý bok, na weak side alebo underside, ako to bola daná pravá špička, ide na panvu, vyšlipujem sa. Všimnite si, kde je moja hlava oproti nemu. Čím táto noha pôjde vyššie, tým vám to potom pôjde v rámci toho armbaru ľahšie. Ľavou rukou si ho natiahnem, i hneď rukou ho tu natiahnem do tejto pozície. Táto noha je tu vysoko, oblúčik a zatlačím obidve pety do zem. Prechytím ruku jedenkrát, druhýkrát, pritiahnem opatrne tú ruku, všimnite si, jeho ruka už je napnutá, nerobím mýtavé pohyby s tou rukou, ale všetko robím pod dozorom. Lakte si dám dole, pety k sebe, chodidlá do zeme, kolena k sebe, aby mi ľahko nerozbil nohy, lebo keď mám uvoľnené nohy a on rozbije nohu, tak sa dostane ľahšie z toho. Dajte si na to pozor, opriem tú ruku, panva, tlačí nahor, lámem na to.